Kameru máte zapnutú? Všetky máme zapnuté. A to nepotrebujete povolenie? Ani nevieme o tom, že nás natáčate? Nie, ale vy ste štátni zamestnanci. No a? Ste štátni, ste súkromná firma, teraz je to bolo vysvetlené. My sme súkromná firma, pán Daňu. A ja hovorím, áno, áno, len bohužiaľ 100% má štát. A kto vám to vysvetlil? Pán Kelemen. V tichosti som sľúbil, ani otázku by som nedal. Obetoval by som otázky, len vidieť raz pána Trhlíka. A musím vás upozorniť na to, že takovým způsobem, jakým o nás vypíšete a jakým způsobem kazíte dobré jméno letiska Bratislava, to je nehoráznost, kterou nebudeme do budoucna tolerovat. Pán Trhlík, my si vás doženeme. Ľudia vás doženú. Keď raz budú vedieť všetko, čo sa tu za tie 2 roky na tom letisku udialo. Dobrý deň, pán Kelemen. Kde máme tú tlačovku? Dobrý, zdravím vás. Kde máme tú tlačovku? Tlačovka je na prvom poschodí. No? A neviem, či ste pozvaní. Som pozvaný. Áno, máte pozvánku? Všetci ľudia majú pozvánku. Nemajú všetci ľudia pozvánku. Poďme sa pozrieť, či máme. Nemáte. Však poďte ma doprevadiť. Kam vás mám doprevadiť? Že je ten salónik. Je pre pozvaných hostí. Áno? A kto je pozvaný taký, no, jaký? Akreditovaní novinári. Akreditovaní novinári. Tak poďme pozrieť teda, jak sa správa štátne letisko. Kde je ten predsalónik? Viete mi povedať, že je v bezpečnosti, kde je predsalónik? Tam? Pre pozvaných novinárov, vy ste nepozvaní. Áno? A môžete mi ukázať, jak tá pozvánka vyzerá? Neukážem. No, ale chcem sa vypovedať, čo ja keď mám ma... menný zoznam. Čo keď ma... Tak poďme ju ukázať. Nebudem vám ukazovať. Ukážte mi menný zoznam. Neukážem vám. Čo keď vám ho dopísali na poslednú chvíľu? Nedopísali. Môžete zavolať tlačovú hovorkyňu letiska? Môžem. Tak poďme. Nie, poďme, zavolám. No čak, zavolajte. Počkajte, tu zavolám. No zavolajte. Vydržte. Zavolajte tlačovú hovorkyňu z letiska. A prečo by sa nemohli teraz sa zúčastniť, však to je pozitívne, že nové dopravné spoločnosti tu budú lietať a tak, prečo poriadku, by sa to nemohli ukázať zvaných novinárov. Dobrý deň, ako sa máte? Ďakujem. Áno? Vy ako sa máte? Ja sa mám dobre. No, tak môžeme ísť na tú tlačovú konferenciu? My určite, ale vy nie. Prečo? Máme tu určitý zoznam, ano? Ktorý má kolega, ktorý tam dostal k dispozícii, ktorý sa akreditovali. V rámci slobodného prístupu k informáciám by som bol rád, aby ste ten zoznam dali. Aké je vaše meno? Môžem sa pozrieť aspoň? Jasné, že môžete. Ja, čo tam vidím? Nič nevidíte? No tak to je hrozné. No tak malo, môžem sa do snúť, aby ste nepovedali, že zapadám náhodou ešte. Môžete, mimo tohto tu takto. Ukážte. Magister Petr Slováček. Áno, áno, no, vidíte. Áno. Stačí to aspoň takto. Ja som myslel, že nepíše pán Trhlík prestrojení. To asi nie. Že sa naučil aj po slovensky rozprávať. Vadí vám čeština? Nie, no, však to, ako by som pochválil, keď pán Trhlík po slovensky rozprával. Dobre. No, v rámci slobodného prístupu k informáciám by som rád sa pozrel to zoznam. Že zaujíte mi tú tlačovú hodinu. Nie, verejný zoznam. Není verejný zoznam koho? Nie. A z jakého dôvodu? Sú to nejaké utajované skutočnosti? Nie sú utajované skutočnosti, my sme súkromná spoločnosť. Jaká súkromná? 100% majetkovú časťou štátu? V poriadku, ale súkromná. Súkromná s majetkovou časťou štátu? Áno. Pán Kelemen, a vy máte ako právnické vzdelanie? Áno. Áno? Takže vy teraz prehlasujete, že informácie o tom, koho vydávate na tlačovú konferenciu, sa nemôžu dozvedieť ľudia, žiadna verejnosť. Môžu sa dozvedieť, napíšte si žiadosť a podľa toho budeme postupovať. Áno? Áno, nech sa páči, jasne. Je podávam aj ústne. Ideme nadiktovať ústne žiadosť. Dobre, máme na to tak čas. Tak na sekretariat. Nemusíte. Ja chcem ísť na sekretariat nadiktovať ústne žiadosť. No. A čo sa stalo? Tak boli sme v tom decembri 2014 na letisku Bratislava, kde dnes šéfuje pán Ivan Trhlík, ktorý prišiel spolu s Ladou Smer SD. Je to ich nominant, zrejme priateľ Branislava Kušíka, ktorý je osobný priateľ a podľa našich informácií pokladník pána Počiatka. A bola tlačová konferencia o najkračšom lete takmer na svete, medzištátnom, to znamená Bratislava, Viedeň, že ste 5 minút vo vzduchu pristanete. Robila sa veľká tlačová konferencia okolo toho, stala nejaké peniaze a prišli sme tam, aby sme to pozreli, prípadne zdokumentovali vlastne, o čom to je celé a znova sme neboli pustení na tlačovú konferenciu, lebo že vraj iba akreditovaní novinári, ale ja sa pýtam, jakí akreditovaní novinári?
Podľa akého kľúča ich vyberáte? Že napíšu vás dobre, tak ako sme to ukázali v minulosti, alebo vás napíšu zle, tak ich nepúšťate na tlačové konferencie, hej, že vám dajú kritiku, tak o čom to je celé? Aj Robert Fico je klamár, keď povedal, že vyberá management do štátnych firiem transparentným spôsobom a podľa zákona. Práve tu na letisku sa dokázalo, že Ivan Trhlík bol vybraný absolútne pračudesným spôsobom. Hej, že prišiel, zvolili ho iba tak zo dňa na deň a v zákonnej lehote, kedy sa mali uskutočniť riadne výberové konanie, sa neuskutočnilo a on dodnes tam šéfuje. Tak o čom to je? No nič, ale tak pozrime si túto video, čo sa vlastne stalo, ako som išiel na tú tlačovú konferenciu a uvidíme tiež, ako som skrotil úradníkov, pretože som, keď ma nechceli pustiť a že je iba nejaký zoznam novinárov, tak som chcel dostať, lebo je to štátna firma, ona je povinná osoba zo zákona a mali mi predložiť zoznam novinárov, ktorí akreditovali. Ja môžem, ja idem teraz na štátne letisko a chcem podať žiadosť o informáciu. My sme není správny orgán, ani orgán či vytresokovaný. Ale že sekretárka je tam, chcem ísť na podateľňu, idem podať list. Kde sa podávajú listy? Nech sa páči, túto zvonku je Apobudová, tam je podateľňa. No, pôjdeme tam. Nech sa páči, môžete tam ísť, nech sa páči. Ja ukážem verejnosti, ak diktujem ústne. Ale napríklad idem podať, kde je pre salón, viete. Ale zbytočne sa pôjdete pozrieť. No a prečo ma tam nezoberiete? Nakúpite si to nábytky za 1000 eur, rozumiete? Ale verejnosť nemôže nič vidieť. Všelijaké pochybné zmluvy na letisku. Podateľňa je v tej druhej budove, ale, ja viem, sami, ale s nami to neriešte. Čak poďme do prezidenta. A je nekorektné, pokiaľ sa mi takto rozpáme, že nás natáčate a nahrávate. Prečo? Nech to ľudia vidia, jak sa to kradne a jak sa to robí na štátnych spoločnostiach. Tak potom to kradnutie natáčajte, nie nás, ktorí si to robí svoju prácu. Lebo chcem vidieť. Ak to tu viete odhaliť, natáčajte to kradnutie, ktoré ste. Tak ma poďte ukázať nábytok, ešte nábytok mi sám nikto neukázal. Ja môžem ukázať môj nábytok, ale ja nie som oprávnený takéto veci riešiť, takže poprosím vás naozaj. Slovensko sa prepadlo v zozname destinácií, je najhoršie hodnotená krajina, čo sa týka prepravných prepravy, hej? Pán Daňo, neviem, a nová letecká spoločnosť príde a my chceme informovať verejnosť, že konečne tie štatistiky, čo Európska únia zverejnila, že sme na to na tlačovú konferenciu. No, chcete nejaké pozitívne informácie získať, alebo čo chcete pre pozitívne teraz je to, otvoríte tému z že pán Trhlík je špičkový manažer, lebo doniesol nových dopravných prepravcov. A my chceme našim fanúšikom pozitívne pána Trhlíka ukázať. To je ten pán, ktorý nám tu prosperujúce vece letisko robí. A prečo to bránite? Dnešná tlačová konferencia. Tlačová teraz. Tlačová konferencia je len pre pozvaných hostí. No dobre, a ja by som rád vedel, že poznáte pozvaní. Je práve o tom, že chceme ukázať, že naozaj sem prídu nové spoločnosti. Je o tom. A my to o tom chceme. Stále negatívne píšeme o letisku, lebo pochybné obchody pána Trhlíka. A prvýkrát môžem pozitívne. Teraz môžem prvýkrát, jak ste povyhadzovali ľudí, aké príkazy. Ja každé jedno rozhodnutie, čo vy urobím, nech prichádza náhodou. Hej? Ale a videl som tie príkazy, jak sa vyhrážali, vy osobne ste sa vyhrážali vašim zamestnancom. Ale čím? Môžete čím? Potvrdiť, že ste čím? Zastrašovali svojich zamestnancov a mnohých zamestnancov ste prepustili? Neexistuje. Teraz vy mi to potvrďte, keď to tvrdíte. Vy mi to potvrďte. Ja vám to potvrdím. No, ja vám pošlem maily. Nie, pošlite, maili. Povedzte mi to teraz, keď to my tvrdíte. My máme právo na uchovanie utajení nášho zdroja informačného. No. Hej? Mne to je jedno, aký zdroj máte. My vám pripravíme teraz podklady. Mňa to vôbec nezaujíma, aký zdroj máte. A možno podáme aj trestné oznámenie na výborné, vás. Výborné, výborné. No. Možno aj na vás. Dajte. Však to bude slobodný. Ja som vy ste slobodný zvyknutý. Človek a no. Ja. No, no vidíte. Ste zvyknutý. Toto sú pozvaní, hej? Áno, to zistíme. Takto. Dostali ste nebude nejakú pozvánku dneska? A z akých médií ste, lebo vy ste zase privilegovaní. A my tu chceme pozitívne ukázať a nás zase nepúšťajú. Už mi to pripadá smiešne niekedy. No poďte pán, dajme, ideme na podateľ. Ne, ne. Nechcem vám pustiť zase, pozrieť túto pán, rozumieš? Je tlačovka. No tlačovka, ale iba pre privilegovaných. Akreditovaní, ktorí sa akreditovali, presne tak. No. Pán, dajme, ale vy tu nemáte čo robiť, ja vás ďalej nepustím. Toto zatiaľ tu je tu nejaká ano, prekážka? Áno, kúsok, je tento kúsok a tu nakončíte. Áno. Ja tomu nerozumiem. Pane, nie sme na súkromnej pôjde pretra. Presne. To som ešte nezažil teda. To je neskutočné. Že veľa iba pre privilegovaných. Dobre. Koniec. Dobre. A čo je za tými dverami už? Neverejná časť. Dobre, že si môžem takto to snímať, nie? Jak sa zapisujú novinári, aby sme vyflnuli verejnosť. Čiže pána Trhlíka nemôžeme vidieť.
Lebo ja si to prídem vytiahnuť raz. Vy si s ním dohodnete stretnutie, ja nemám s tým problém. Pán Trlík sa nám vyhýba dlhodobo. Ale prvýkrát chceme pozitívne ukázať. Pán Trlík je ten špičkový manažer. Vydávajte to mne za vinu. Pán Trlík je ten špičkový manažer, čo za jeho éry rozkvítal letisko. Ale vy ste to už 5 krát dneska, takže... Doteraz klesali, návštevnosť ľudí klesá. Prepravné tabule žiadne. Tu nechávate svietiť tabuľu aj týždeň dopredu, ako letadla letajú, lebo nemáte lety. No to teraz... nám poďte ukázať týždeň dopredu. To sú boli také časy. No ale nie teraz, určite. Ja všetko dokumentujem, my historicky dokumentujeme. Prečo riešite? A teraz prvýkrát pána Trlíka môžeme ukázať v pozitívnom svetle. Pána Trlíka. Minulé tisícročie riešite. Áno. No tak určite, minulé tisícročie riešite. A viete to, jak dlho na Slovensku? Súvislosti s tou tabulou. Jak dlho pracujete na letisku? Ale mňa neriešte, prečo máte ma riešiť? Všelijaké pochybné zmluvy, kde sa platili audiovizuálne vysielania a tak, hej, letiska, som videl. Pochybné prepravné zmluvy za sprostredkovanie príletu z Viedne do Bratislavy, som videl. Predložiť, dať trestné oznámenie, pokiaľ viete, na nejakú trestnú činu. Za tejto vlády, aká tu je, my musíme iba dokumentovať a stíhať, chytať a prenasledovať budeme až potom. To je ten problém. Naša pravdivo. Tak poďme pravdivo informovať. Čak ja nič nebudem robiť. Sadnem si a tichučko jak myška budem sedieť. No. Jak tichučko jak myška. Ani slovko neceknem. Tak ste sa mali akreditovať. Prečo ste sa neakreditovali? Prečo ste teraz prišli a... Lebo včera mi prišla tá informácia. Teraz vám prišla informácia. Že dneska je to na letisku. To vám teraz prišla, tak ano. Proste nebolo. Odozvali sme mail, zatiaľ odpoveď neprišla, lebo od vás je zvyčajné, že odpoveď chodí po týždňa aj po mesiaci. Zase poviete zvyčajne. Áno, zvyčajne. Však dokladujte to, kedy vám ano. Pošla taká. Nie tak zase. Poďme zatiaľ, keď nemôžeme ísť tam, poďme sa pozrieť ten nábytok nový, čo tu je. Jaký nábytok? Lebo máme iba takých nekvalitných fotkách. Neviem, aký nábytok. No čo sa kúpoval za tých 80 eur. Ale ja neviem, aký nábytok sa kúpoval. Tak ja vám ukážem, poďme. Viete? Ja viem, kde je. Áno. Aj tu, aj tam vonku, v kanceláriách. No, tamto vonku. Druhom, tam, jak sa chodí vonku. Tam je ďalší nábytok. Kde vonku? No, kde sú kancelárie. Jaké kancelárie? Letiska, kde sa tam kúpoval nábytok. Všade tu, všade. Ukážem vám faktúru a môžete mi ho identifikovať. Ale zase o nábytku rozprávate. Dojdete na tlačovú konferenciu teraz. Tak, lebo nemôže na tlačovú. Lieta sa raz za týždeň, tabule sa vykladajú informácie. Týždňové. A vy si čo o tom myslíte, že takto nepúšťajú? Že tu musia iba vybraní byť, akreditovaní? Ťažko povedať, ale tak je to verejné letisko, tak prečo? No? By nemal byť problém. Ale pozitívne chceme informovať. Pozitívne, lebo Slovensko klesá návštevnosti, ne? A prvýkrát pozitívne chceme ukázať, že nové dopravné spoločnosti ani tam vás nepustia. Ani dobre, keď píšem, ani zle. Pokiaľ ste periodikom, tak ja neviem, no? Aký problém. No? Sme na letisku, štátnom letisku. Vy hovoríte na súkromnej spoločnosti. Je pravda, je to súkromná spoločnosť. Ale už na to došli, že? Ja som na to došiel dávno, aj verejnosť. Ale 100% majetková účasť štátu. Čiže aj vy ste prakticky prenesenom významem štátne zamestnanec. Určite nie, ani prenesenom. Ani prenesenom. A zďaleka neprenesenom. Áno. Tak potom zase musíme poukázať verejnosti, zďaleka. Že čo sa tu páchá za veci. Že štát si pozriadzuje rôzne cerské spoločnosti, dokonca cerské spoločnosti štátnych spoločností. A potom všetko zatajuje. Máme tu kopu takých, čo sme dávali aj prejednať. A zase rozprávate o kope. Vy stále obviníte a poviete, máme kopu. Tak lebo nemôžem v skratke zhrnúť konkrétne veci. No áno, však, ale keď máte pochybnosť o nejakom trestnom čine, nech sa páči, podajte. Sme vedeli dokonca o pochybenia letiska. Dali sme ho na výbor pre nezlučiteľnosť funkcií. No. A zase tým, že je tam väčšina smerákov, tak zastavili. Ale prosím vás pekne, pán Daňo, a čo potom? Čo teraz chcete? No, však, zasta bude potom väčšina niečo iného, zasta potom nerozhodne tak. Vy len to, aby prospech vás sa rozhodol. Nechajte ma iba. To je potom výsledok. Nechajte ma iba zdokumentovať veci. No. Pôjdeme hore. Ja sa postavím do kúta. Akreditovaní nie ste. Prisahám, v živote nestúpim na letisko, keď len ceknem jednu otázku, keď poviem. Nie. Tak sa postavím do kúta. Ticho. Nie. Môžete ja predať, nemám zbraň. Nie. Nemám nič nebezpečné pri sebe. Pán Daňo, na čo sa opýtam? A chcem iba slušne informovať ste pána ako našu verejnosť. Tlačovú správu. O pozitívnom prístupe pána Trlíka o tom, ako letisko rastie. No, verte, že tá informácia dnes pôjde. Dobre. A vy ako dlho pracujete politicky, keď poznáte tú históriu? Ale to nie je relevantné. Ja som hovoril o histórii, hovorím o dnešnom dni. Ja viem, ale ako dlho pracujete politicky? To nie je relevantné, ako dlho pracuje pre letisko. Takže to meno mi aj niečo hovorí, toho Slovačíka. Už naozaj ako ste veľmi, veľmi nepríjemný a skutočne to nemá nič skutočne s novinárskou etikou. No nemá. Absolutne. Čo nemá spoločne s etikou? Že nemôže byť. Dobrý deň. A vy z akých médií idete? Váš spôsob komunikácie naozaj je veľmi, veľmi vzdialený od serióznych médií. Ale nevadí, no tak ako to. Okay. Presne, a preto sme tu. A to nevadí. Ja som sa vám sľúbil, že budem tichučko stať v rohu, ani neceknem. A povedzte mi konkrétny dôvod, kedy čo kritizujete a ja sa zamyslím a možno príjmem vaše rady. Ja som veľmi flexibilný a vidíte, aj dneska som slušný,
prišiel som, počúvam všetko, čo poviete, akceptujem a dokonca mi môžete pomôcť. Akceptujete? Tak nech sa páči. A tu ste to hovorili, že tu môžem stať? Môžete, môžete. Čakaj, ide, ide. Toto je verejná časť, toto je verejná časť, tu môžete stať. A hovoríte o akceptácii a pritom iba o tom hovoríte, tak to nerozumiem. To sú ďalší pozvané médiá, nie? Dobre. Dobrý deň. Tu vás budú prezentovať. A hospodárske noviny, krásne video idem u vás spraviť. Uvidíme, prečo som privilegovaný. Totižto pán Babiš nadobudol hospodárske noviny. Ako keď chcete počuť tú históriu. A teraz som bol na tlačovke, kde prišiel pán Fico. Hej. Niekedy bol hanený, kritizovaný to. Odrazu išla nejaká veľká štátna dotácia do Dušlosala. A odtedy na rôznych konferenciách začína už pán Fico vystupovať a mňa tam nechcú zase púšťať, hej, kde je pán Fico. Hej. Tuto štátne letisko, kde každú jednu tehlu, čo tu je, zaplatili občania Slovenskej republiky a cestujúci, lebo to je príjem štátneho rozpočtu by mal byť, keď to prevádzkovalo priamo štát napríklad, hej. Za toto vytvoril súkromnú spoločnosť, kde netransparentným spôsobom sú rozhadzované financie. Ja sa len opýtam, prečo ste prestali zverejňovať faktúry? Jeden čas tam vypadli, všetky faktúry letiska boli nezverejnené. Prečo napríklad? Sú aj iné orgány, ktoré tieto veci preverujú a majú na starosti. Ale pán Trnka, keby som sa mohol... Vy stále tvrdíte niečo, ale stále to nedokážete nejakým spôsobom vyvrátiť. Ja vyvrátim všetko. Potvrdiť. Sadíme si niekedy, donesem si ja svoje doklady. Sadíte si gumňa, alebo nie ste pána Trhlíka. Ale ja nie som arbiter na toto. Áno. Arbiter sú, na to sú tu orgány činné v trestnom konaní. A štátna moc. Ja myslím, že nie je problém povedať, že dochádza tu pochybným veciam na letisku. Ale vy ste na to není tu, aby spoplatnili ste teraz zamestnancom, chudákom zamestnancom. Čo sme spoplatnili? Parkovanie ste im dali. Neexistuje to. To vám toto vymyslel preboha. 1200 eur. Pán Daňo, to nemyslíte vážne. Ukážte mi jednu zmluvu. Dneska vám pošlem zajtra, keď chcete. No tak pán Daňo, ale toto potom musíte aj dokončiť. Toto, čo teraz tu vidíte. Toto sú čo, vojaci či colníci? No tak to je smutné, že neviete uniformu. Bolo by fajn, možno keby, že stojíte tam, by ste možno lepšie videli. Áno. Ale na také fialové, aké fialové čapky ste tu zaviedli, odkedy minister dopravy počiatok. Takže to je není naša uniforma. Áno, to není naša spoločnosť. No vidíte, ale ma tam nepustíte, nevidím na ťa. Ale máte približenie. A zvedavý, ktorý zamestnanec... Čiže keď zavrám teraz flajniky, opýtam sa, či môžem ísť, môžem ma pustiť flajniky? Nie, my organizujeme tlačovku. Ale flajniky je tu. Áno. A vy organizujete tlačovku. Dobre, opýtame sa na to celé. Dobrý deň, pane. Dobrý deň, pane. Takže títo... No, s tým parkovaním zamestnancov, to ste ma teda fakt prekvapili. To máte teda potom zlé, veľmi zlé informácie. No, mám dve zmluvy nejak, dva interné príkazy. Dva interné príkazy. Hovoríte o platení alebo príkazy? O zamestnancov, tí čo robia pre... Príkazy nemôžu byť spoplatnené pre Boha živého. To je zmluva, keď pozor. Oni chodili parkovať niekedy bezplatne. Tam po tej ceste... Vždy parkujú. Lebo jedno je letisko a druhé je letové prevádzkové služby. Sú dve spoločnosti. Dodnes deň parkujú zadarmo. Ja viem, ale pozor. Vždy tí zamestnanci tu chodia, musia ide parkovať a teraz to mali s minimálnym, možno 100-150 eur, alebo koľko tam... Nie, ani halier, pán Daňo, máte zlé informácie. Dobre, keď vám donesiem dôkaz. Pán Daňo, keď donesiete dôkaz, že jeden zamestnanec má u nás zmluvu na parkovanie, áno, donesiem vám papier. Musí ako zamestnanec ja platiť letisku. Dobre, môžeme takto sa dohodnúť, že prídem s tým papierom. Nie, tak okamžite odchádzam z tohto letiska, to vám garantujem. Ano. Keď mi donesiete niečo také. Ale pozor, on nemá zmluve, že platí. A čo má zmluve? On nemôže zaparkovať, on musí povinne to zaparkovať, nie že povinne. On, aby sa dostal do práce, nevinie sa tomu, že by platil, lebo mali tam si nejakú cestu rozbitú. Však ja to pôjdem nafilmovať. Pustíte ma tam? A však ja vám to ukážem. Dobre. To je najmenej. Áno. Však toto je, pozrite sa, poďte sa pozrieť, hneď vám to ukážem. Keď chcete oparkovaný. Lebo toto sú dezinformácie, ktoré púšťate do sveta, je to úplný nezmysel, totálne. Ešte ani jedna dezinformácia som nepustil. No ale toto máte totálnu dezinformáciu. Ja teraz preverujem informáciu, ktorú sme dostali. A na to, aby som ju preveril... Vy ste povedali... Nebudem sa domôcť pána Trhlíka. Vy ste povedali, že zamestnanci musia platiť za parkovanie. Naši zamestnanci musia platiť za parkovanie. Toto ste spomenuli. Dobrý deň. Dobrý deň. Musím si filmovať, to je vyvedovanie, aby sme ich vedeli rozlíšiť. Či to je vedenie na flajniky, alebo... Dobre, zavoláme teraz do flajniky. Opýtame sa, že či by si žalali, že tam boli aj slobodné médiá. Dobre? Flajniky. Majú to niekde vedenie v Bratislave, ne? Dobre, ste mi dali indiciu. Tak to je...
keď ste dostali informáciu, že je tlačovka, tak je k tomuto. Dobre, tlačovka. Dobre, ja donesiem podklady. K tomuto tlačovka, pán Daňo. Povedzte mi napríklad, prečo ste dávali obrovské reklamy robiť? Jaké reklamy? Nie, tak vy ste z bezpečnosti. Nie, ale povedzte, aké reklamy? Kde bol bývalý pán Trlík zamestnanec v Českých aerolíniách? Sú tam nejaké pochybné zmluvy o zverejňovanie reklamy nejakej a tak ďalej, hej? Ja to dnes nemám, len, ja som už aj poslal na letisko, len stále nemám odpoveď. Moment. Určite od nás by ste dostali odpoveď. Pokiaľ písomne žiadate nejaké stanovisko, tak určite ho dostanete. Takže doneste nám vašu žiadosť, ktorú ste sem doporučení poslali. Dobrý. A vieme sa na to pozrieť. To není, že vy ste niečo poslali, preverovali a my neodpovedáme. Dobrý deň. Ako deň? No škoda, že ja to nemôžem povedať, alebo občania, ktorí platia toto letisko. Však ste sú zamestnanci, takže zamestnanci letiska, takže... A ich sa neopýtame, či by chceli, aby verejnosť bola objektívne informovaná? Sme tu skutočne viac ako doma. Ako, vy ste si to urobili domov, súkromnú firmu, ale do vlastných vrecák. Do vlastných vrecák. Pán Trlík hlavne. Najväčší expert na lietanie. Páči sa. To máte pravdu. Áno. Naše vrecká sú zašité, pokiaľ ste si to chceli skontrolovať, môžete. No. Pozor. Není podstatné dneska vrecko hmotné, ale určite idete peniaze pristávať. Rámci duševných znalostí určite som sem prišiel trošku k iným vedavostiam. Takže hovoríte, že na letisku je všetko transparentné, zverejňujete všetky zmluvy, faktúry. Samozrejme. Jediné euro sa stále nestratilo. Samozrejme. Ste otvorení spoločnosti. Áno. Keď príde médium, slobodne pustíte ho na tlačovku, ukážete mu nábytok. Pozvané, áno, pozvané, akreditované, áno. Áno. Ale... Určite pravidlá, ktoré... Ale zase verejnosť sa nemá právo dozvedieť, kto dneska bol akreditovaný. No tak poďme sa pozrieť, lebo ja by som rád ten zoznam videl ako... Vy máte pocit, že verejnosť potrebuje vedieť, či tu bolo 20 alebo 50 novinárov. Podstatná informácia je tá, čo sa dnes deje. Áno, ale my to chceme... Všetky médiá, ktoré sú na trhu... Ale my chceme reálne ukázať, lebo oni, ktorí sa... Máte pocit, že všetci, ktorí tu prišli nereálne prejaviť... Nie, ja nikdy neurážam nič, ale prečo by sa nemohol... Ale v tomto prípade asi áno. Dobrý deň. Prečo by sa rovnačil spôsobom? Pretože všetci, ktorí sú prišli, ktorí mali teda tú možnosť sa akreditovať a chceli informovať, všetci prišli, aby povedali verejnosti nejaké klamstvá? To chcete povedať? Nie. Ale to všetko... Ja len chcem povedať, že chcem mať rovnaké právo ako ostatné médiá, ktoré sú na Slovensku. Je to štátna firma, nie súkromná. A chcem mať rovnaké právo ako oni informovať našich čitateľov. Vy uberáte našich čitateľov, ktorí nám prispievajú. Vy uberáte našich čitateľov, našich fanúšikom právo na informáciu. Hej, teraz sa to musia dočítať niekde inde, lenže naviac. Ja som mal nejaké otázky pripravené. Aj keď som vám sľúbil, že by som, som ochotný obetovať sa a budem ticho. Ja len chcem pána Trlíka. To zas ako... Do záberu, aby sme videli, jak to pekne obhajuje, lebo však my sme sa chceli pochváliť. Pán Trlík, ste šikovní, naši fanúšikovia konečne nadobudnú nový pocit z vás, lebo oni všetci myslia, že to je nejaký pochybný človek, čo tu prišiel. Prišiel rozlietať letisko. Spravia si obraz. Prišiel rozlietať letisko. Má možnosť si spraviť obraz. Prišiel rozlietať letisko a my chceme, áno, pán Trlík je ten, ktoré sme to čakali 20 rokov na Slovensku. Pán Trlík prišiel spasiť slovenské letisko. Dovesol flyniky. To byť hoci ktorý riaditeľ, tak to donesie ďalších 20 spoločností, hej? A tu pre jednu spoločnosť robíme obrovskú tlačovku. No, za štátne peniaze, no. To je reklama súkromnej firmy, Fly Niki, a dneska za peniaze všetkých daňových poplatníkov súkromnú reklamu. A ešte ja na tom nemôžem byť. Kto zaplatil by také reklamy, že v všetkých médiách bude nová spoločnosť Fly Niki na Slovensku, hej? Viete, ako budú mať naše stránky dneska Fly Niki? Koľko letenek dneska predajú prvý deň? Prečo si to Fly Niki nezaplatí zo súkromných zdrojov reklamu novina? Zo svojich zdrojov si zaplatia. Áno, ale tlačovku im platíme z našich peňazí. Neplatíme to. Chválime tu niekoho. Poďme do detailu. Dneska Fly Niki získa niekoľko desiatok tisíc, možno 100 tisíc eur. Za peniaze všetkých daných poplatníkov, lebo takú reklamu... Ako to získa? Lebo všetky médiá teraz budú písať, Fly Niki prišlo do Bratislavy. Áno, konečne, prišla nejaká... Ale prečo si Fly Niki nezaplatí súkromnú platenú inzerciu, no inak, kde prišlo, ale za peniaze daňových poplatníkov... Na svoju súkromnú svoju. Nie, ale tým, že dneska budú písať o nich všetky, aj verejnoprávne médiá, Slovenská televízia, súkromné médiá budú písať. To znamená, že nikto nemôže informovať o svojich krokoch, žiadny podnik, žiadna štátna služba alebo... A prečo nemôžeme pri tom my? No tak už sme zase pri tom, lebo ste neakreditovaní, nie ste pozvaní. No. Lebo niekto tu tají informácie verejnosti. Netají, však tu sú akreditované novinári, TASR je tu, všetko je tu. Ja vám letecku, donesem zajtra vám leteckú spoločnosť. No.
Ja vám sprostredkujem leteckú spoločnosť, ktorá bude letať celý rok z Bratislavy. Súhlasíte? A zorganizujete mi rovnakú tlačovku, ako je tu. Hoď iba málo letov uskutoční. Bude podpísaná zmluva, tak... Áno, tak, ale tak pána Trhlíka, viete, dostať na nejaké podmienky, tam bude treba možno veľa vecí ináč riešiť ešte, viete, ako... No to nevieme, ako... Nechcem sa vyjadrovať. Tak lebo zatiaľ všetky nakupy a predaje... A čo toto, vy čo invektívy toto vnášate? Lebo keby pán Trlík nemal problém, zoberie ma, pán Daňo, čo tu robíte? Poďte, sadneme si dvaja, vysvetlím vám to. Ale vy viete dobre, že vaša osoba... Iba ten, čo má čo skrývať, sa skrýva. Neviete, jednoducho, vy ste mňa už teraz v súčasnej dobe teraz osočili z niekoľkých vecí, ktoré som ja zaviedol. Tak obratíme sa na súd a opýtame sa na súde. Presne tak, však toto chceme, nič iné nechceme. Súd, buď spravodlivý. Daňo osočil tu pána Kelemena. Ale nie o to, vy dezinformácie púšťate ohľadom parkovania zamestnancov, interné oznámenia, vyhadzujeme nejakých ľudí, ale stále... Ja teraz iba hovorím, súr poznatkov za rok, čo zbieram. Ale to sú vaše odklady, mi treba doniesť a môžeme si toto vykonzultovať. Ja s tým absolútne žiadny problém nemám. A keď je protizákonnosť, tak poďme na súd a poďme to riešiť. Dobre, doniesiem aj to. Vy nemôžete povedať to, že vy ste taký a ste ale... jednoznačne všetci čierni a choďte preč a hotovo. A ja mám jediný pravdu a ja som tu arbiter, ktorý bude o tom rozhodovať. Ale ja iba využívam chvíľu, keďže nemôžem ísť na tlačovku, využívam chvíľu, využívate chvíľu pozitívne diskusie. Nie. A potom ste novinár, doslova neobjektívne, fakt neobjektívne. Chvíľu... Toto objektivitu ako fakt nezachovala. Chvíľu pozitívneho času na diskusiu využívam s pozitívnym človekom, lebo konečne sa zamiera diskutovať. Minule ste ma vyhazovali, rozumiete? Ja som vás nikdy nevyhazoval. Áno, tak... Pán Daňu, nikdy som ale, vás... Z verejného priestoru som vás nikdy nevyhazoval. Nepustili ste ma ďalej, ako vy. Letisko je rozdelené na verejnú časť a neverejnú časť. Idete aj vy na tlačovku? Nie. Tak poďte za mnou. Kam? Ideme popozerať ten nabytok. Ja mám iné starosti, nepozerať nabytok. Tak opýtajte si súhlas. Á, dobrý deň. Ruku si už podáme, pane. Nepodáme si ruku. A vy ste všade privilegovaní. Ja už raz musím sa s vami porozprávať. No tak, vidíte. Nikto sa s vami nechce rozprávať. No a to je otázka prečo? No to je ale nie na tých ľudí, na tú väčšinu, ale... Súkromnej spoločnosti tu robíte promo. Dneska tu robíte promo v súkromnej spoločnosti za peniaze všetkých daňových poplatníkov. Nie, a odkiaľ viete, že sú to peniaze daňových poplatníkov? Odkiaľ viete, že si to nezaplatil Flajniky a že si túto tlačovku a chceme verejnosť informovať o tom? Tak ideme sa pozrieť. Ale ja nebudem teraz do ušťa, dajte si riadnu žiadosť a dostanete odpoveď pre Boha živého. Teraz čo vy, tu otvoríme teraz ekonomické okienko a budete vy faktúry preverovať? To jak si predstavujete? Lebo... Kde? To neexistuje nikde. Ano, ale dneska ma napadajú ďalšie myšlienky. Preveriť... Však to je v poriadku, ale dneska ešte takým spôsobom, že štieknete do toho... Ale najprv ste povedali, že to organizujete vy. A takýmto spôsobom... Potom ste povedali, teraz až ste povedali, že to oni zaplatili. Ale... Chápete? Ja chcem iba poznať tú pravdu. A čo chcete? Povedzte mi. Ja som iba chcel sa postaviť do kúta a ticho, jak myška tam. Nie ste pozvaní, nie ste akreditovaní. Včera volala vaša kolegyňa. Prečo sa neakreditovala? Volala vaša kolegyňa. Áno. Áno. No čakajte, my voláme stále na letisko, lebo sa tu dáme informácii. Ale prečo sa neakreditovala? A povedali ste, že pani Del, že si dali... Ona vedela, že je tlačová konferencia. Prečo mi povedala, že sa chce zúčastniť? No. Ona chcela informácie ohľadom, čoho bude tlačová konferencia. No, to je všetko. No. A dostala informáciu. No. Ale potom ste poslali mail, že práve včera sme dostali tú informáciu a zrejme si poslali potom mail so žiadosťou, keď hovoríte. Ja sa nepozriem teraz do počítača. Tak ale ani toto neviete, pán Daňo. Lebo ja či máte žiadosť, nemáte žiadosť, ako ale to myslíte, ja som vy hneď dojdete a začnete osočovať, že prečo som sa ja nedostal na tlačovku. Áno. No lebo ste nesplnili základné podmienky. Ale to pekne vysvetlili. No. A podmienky boli aké? Má byť opýtajte čistý, sa voňavý, nízky, tučný, široký, s okuliármi. Ktoré včera dostala informácie. Mám priť ružovom, fialovom, jak vám prizvete? Zase to bude, že ide do krajnosti. No, lebo oni sú vo fialovom oblečení, že či som mal prísť vo farbách Niky, aby som prišiel aj Niky si dal na čelo, keď bude treba. A, ja im robím sám reklamu. Zase idete. Viete ako. Takže už sme skončili. Hej. Tak ideme, poďte, pozrieme nabytok. Kam, ja mám iné povinnosti. Ukážeme ľuďom, ale že ste otvorení spoločnosti. Ale ja nemám žiadny dispozícii, žiadny nábytok a už vôbec sa opravne niečo vám ukazovať. Áno, áno. Stará téma, zase je to vonku, skrátka. A no stará, ale stále aktuálna. Dobre, ale toto bol dva roky sa tejto téme, vy prídete sa na tlačovku, nedostanete sa a začnete dvojročné veci vyťahovať, len aby ste niečo spravili. Ale tak ja nechodím každý na letisko. Hej? No tak a prečo nechodíte? Dneska som prišiel, konečne som povedal Trhlík, dva roky čakám na pána Trhlíka, že niečo pozitívne spravil. Dneska prvýkrát niečo pozitívne vidím, idem rozletať letisko, už minule tu hlásal, ako otváral ten stánok, hej? Čo neprišiel na vtedy. A dneska som mal možnosť 6 vidieť
a povedať, tu je ten pán, čo... Prečo ste neboli pred dvoma týždňami na tlačovke Ryanairu? Tiež bol Ryanair. To vás nezaujíma. Ale Ryanair je tu už... Ale nie, už bazuje tu s dvoma lietadlami. No, obrovský úspech. A prečo ste nedošli? A po koľkých rokoch je ten úspech, že dve lietadla tu chodia? No, ale koľko mal času generálny riaditeľ na takéto niečo? Tak hlavne mal času prečo na donútené zakázky. Ale zase ste pri tom, zase osočujete, zase osočujete takýmto spôsobom. Ale keby nám to vysvetlil, no. Tak ho poviem, áno, pán Trlík nám to vysvetlil. Ale však, ešte to, sa aj ospravedlnil. Ale však sú tu tie zmluvy sú verejné, no. tie sú zverejňované. Ano. Tak potom, no, tak môžete vy povedať, že... Dával sa tam nejaký podnet, niektoré faktúry vypadli do systému, pozor, tam to ešte skúmame. Ale keď sa dá podnet... Hlavne tie za reklamy, tie nadhodnotené za reklamy. Ale vy ste není ten arbiter, to je ten problém. To je ten problém. Nie, ten arbiter je tu štátny súd a tak ďalej. Polícia, všetko. Správne konanie, keď je správny orgán. Tak umôžete pozbierať doklady. Ja by som dneska... Ale vy nie ste na to, aby ste zbierali poklady. Podklady. Jakže nie? No, nie tak ste. Nerobí to štát. Polícia rieši jeden z 10 trestných Dobre, činov, keď vôbec začne niečo robiť. Ale potom... Kde je ten arbiter, no, hej? No. To je jediný arbiter v štáte. No. Prečo? Vy ste mali ísť normálne na NAKU, vás je to škoda a riešite tu trestné činy, keď ste taký šikovný, viete ako. Lebo tuto vidíte, chránite perfektne pána Trhlíka, hej. Keď tak ochraňovali aj štát, jak tu pána Trhlíka Šiech, rozumiete, tak... To je jedno, že je Šiech, zase máte invektíva, že je Šiech. Nie, pozor, nemôžete ako... Nemôžete toto povedať, že je Šiech. Lebo ja sa pýtam, do štátnej firmy, no? Človeka, ktorý bol prepustený z ČSA, jak bol vtedy v tom Holandsku či Belgicku, jak tam bol? Vidíte, zase nemáte informácie. Mám. Holandsko, Belgicko. Zneužil finančné prostriedky. Údajne, ktoré tam máme údajne, na tých faktúrach a za to bol prepustený. No. Hej? Ale tiež je to, tiež to neviete dokázať, tiež nemáte na to doklad. Tiež nemáte. No lebo pošleme na políciu, pošleme do Čech, čakáme 2 mesiace, sme čakali odpoveď ČSA a prišla taká všelijaká vyhýbava odpoveď nepriama. Hej? No vidíte, ale to je zamestnávateľ, jeho. Tak čo, prečo si chcete domýšľať? Není, on bol zamestnávateľ, ho vyhodili. Áno, ale jeho zamestnávateľ, ano. Keď vám nedá túto informáciu, vy už živíte stále. Áno, ale rozumiete, možno ja som taký zlý, že som mal negatívny pohľad na pána Trhlíka. To určite. A dneska si ho mohol napraviť. A vy ste mu tomu zabranili. Dneska by som pochválil. Ticho by som tam bol. Ja som ten kazisvet. Ticho by som tam bol. Tu je tá tlačovka, to je tá prvá miestnosť, to press centrum. To si krásne zoberieme, pozrite sa sem. A tam nemáte ani rolety, čo? No krásne. A toto je nepresne. Toto je to presne. Doľava išli, ne? Ne? A kde oni išli? Vľavo celkom? Ja sa vám čudujem. Ja sa vám čudujem, že nejdete na to rozumieť. My chceme transparentne ukázať pozitívny prístup vedenia letiska. Krásne podiete všetko, hej. Poloprázdne síce, poloprázdne síce. Prečo ste sa neakreditovali? Dobre, preto ale že ma poznáte... Tlačovka, preto je táto tlačovka, aby to nebolo poloprázdne. No, koľko ich tam sedí? Ale toto není, vy natáčate úplne niečo iné. No dobre, ale keby vám to prišlo ráno Markíza bez akreditácie, Markízu by ste pustili? Ale to není moja starosť, no. Toto robí tlačový odbor. Tak poďme, a tá šéfka tlačového letiska kde? No tá je na tlačovej konferencii. Tak počkáme, kým skončí, ne? Tak počkajte. Dobre, idem sa poprechádzať zatiaľ, ukážem pozitívne. A koľko teraz letov dneska tu odlieta? No pozrite si, tu je tabuľa. Niekedy bola fakt takáto dlhodobá, aby vôbec niečo tam svietilo. Si to pozrite, uvidíte dátum. No a potom do tej podateľny na to... Tuto. Jak vidíte von, to je taká nižšia budova a druhý vchod, dobre, je administratívna dobre. Časť. A tam si dobre. Zazvoníte na podateľnu, príde pani doma. Odkážte, že nech len podoplňajú všetky faktúry na web, čo tam chýbajú, nejaké obstarávania a reklamy. Pán Daňo, keď je takýto problém, však niekto zo štátnych orgánov dbá na to, aby tieto náležitosti tam museli byť, tak vidíte, treba dajte podneť na to. Kvanta vyšetrovania idú do zabudnutia. Ale... Čo ja podám? 30 dní zastavené, potom musí písať sťažnosti na prokuratúru, prečo to neprešetrili poriadne, lebo dneska nemá ani interes sa venovať tomu, že by sa ukazovalo, že... Je to možno váš pohľad, že to nevyšetrili. Včera zastavili, v útorok Pašku zastavili, že nebudú voči nemu konať, voči Paškovi v parlamente, lebo Smer tam má tiež väčšinu, tak zahlasovali, že zastavujú disciplinárne konanie voči verejnému funkcionárovi, lebo že už aj není verejný funkcionár, lebo predtým tesne sa vzdal funkcie mandátu ako poslanca. Po C. Zastavuje konanie proti verejnému funkcionárovi Pavlovi Paškovi, poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky podľa článku 9 odsek 12 ústavného zákona o ochrane verejného záujmu. Hej, čo je tiež ako na zváženie, hej? Že rozumiete,
Teraz pán Trlík tu bude manažovať to letisko. Si myslíte, koľko rokov tu ešte bude? Bude tu aj 10 rokov, keď mu to pôjde dobre? No tak bola by chyba, keby mu to nešlo dobre, nejako vymeniť ho, určite. Ano. Určite. No, dobre, len prišiel odnikadiaľ z pochybných rôznych zdrojov. Ale tie pochybné rôzne zdroje, takisto vy niečo tvrdíte, čo, niekto čo tu stále nemáte, nemáte nejakým a prečo, spôsobom preukázať. Viete, koľko no. šikovných zamestnancov je na letisku? Je. Ktorých tu robia celý život. Dokonca robia tak zodpovedné funkcie, len sa nikdy nedostanú na tú pozíciu šéfa a poznajú sami problémy, aké tu sú. Mnohých ste povyhadzovali už medzi tým za tie 2 roky. Hej? Mám zoznam už ich, hej? Povyhadzovali. To nie je povyhadzovali. Lebo začali rozprávať médiám, čo sa tu deje na letisku. Nie, to vôbec nie. To dobre, vôbec, my už máme... A každému jednému problému a každému jednému človeku vieme doložiť, prečo... Oni sa ešte niektorí boja verejne vystúpiť, ale keď sú súkromne... zamestnancami, tak prečo sú... Potom, vidíte, to sú zase dezinformácie. Lebo boja sa verejne vystúpiť, tak ako chcete niečo konfrontovať? A my máme, pozor, my novinári, no? My môžeme ho zaznamenať všetko a máme právo utajiť zdroj, ktorý nám to povedal a môžeme ja to preverovať. To ja nechcem, len mi doneste človeka, ktorý bol nezákonne vyhodený odtiaľto a ktorý je proste nejakým spôsobom ukrivdený. Keď som bol vedel, dneska takú rozpravu máme, donesem celé spisy letiska a dneska normálne by som využil čas a asi to polistujeme. Hej? Lebo treba argumentovať na základe reálnych faktov. Presne tak. A ja iba dneska som zhrnul, tým pádom sme čakali, som iba zhrnul, čo mám všetky, aké myšlenkové pochody, ak vás vidím, ak vidím letisko, čo všetko mám na jazyku a čo nemôžem doteraz ale robiť. Ale zase nemyslíte, že tí ľudia, ktorí sa cítia ukrivdene, sa nedomáhajú svojich práv na súdoch. Áno. Domáhajú sa svojich práv na súdoch. Hej. A to je ten arbiter nezávislý, ktorý zhodnotí, či má zamestnávateľ alebo zamestnanec. Áno, šesť súdom. Súd je spravodlivý, všetko, on to raz za čas rozhodne. Ale napríklad, ja už čakám rok a pol, za chvíľku bude, čo mi dali 3000 eur pokutu za filmovanie úradníkov a za rok a pol ešte neprišlo ani vyčíslenie súdneho poplatku, ani nevyčíslo sa pojednávanie. Teraz dávam sťažnosť na ústavný súd, ešte sme dali teraz na súd. Není možné, že za rok a pol sa nikto nedotkne spisu, rozumiete, hej? Chápete? Tak ako, o čom to sú tie súdy, hej? Tiež ako niekedy, pozor, väčšina je dobré všetko, len niekedy sa treba opýtať, že aj keď ten človek sa tam obráti, kedy sa domôže tej ochrany, hej? Ja mám teraz ďalšiu vec teraz na ústavnom súde, čo ma vylúčili ako kandidáta, lebo tam súdcovia rozhodli za 2 hodiny napríklad, za 2 hodiny ma vylúčili, teraz sa ten zaoberá ústavný súd. Tak uvidím, ako rozhodne ústavný súd, ale hovorím, v iných veciach, kde sa teda týka môjho práva, všelijakých tých pokut, čo mi dávajú a všetko, možno tam čakám aj roky. Vidíte. No. Ja už... No dobre. OK. Takže, kde je ten nabytok? Mi podali, že vonku niekde mám ísť taďal. No. Môžem sa prechádzať, jak verejnosť. No, vidíte. Pán Kelemen, prídem s tým papierami, sa ohlásim. Zoberte si papier a poďte so mnou. Ja nie som povinný vám dať akýkoľvek papier. Máte a čo papier, ste povinní? Vás vyprevadiť z tejto miestnosti, ako je treba. Ja chcem spísať žiadosť o poskytnutie informácie. Jedné, čo robíte, nás zdržujete. Vy mňa zdržujete, môj čas je vzácnejší ešte ako váš možno niekedy, viete? Lebo tu potrebujeme informovať občanov. A je nám v tom aktívne bránené. Je to štátne letisko, ste povinná osoba podľa zákona poskytnúť o slobodnom prístupe k informáciám. Áno.
je forma vysvetlite poštou. Nie, nie, poštou. Vy mi vysvetlite, napríklad mi ukážte vaše meno, aby sme vedeli, koho, na koho podať. Keď si vypnete kameru. Čo mne budete rozkazovať? Podľa čoho vy prikazujete mi vypnúť kameru, mi vysvetlite? Ale vy máte aký dôvod, ale respektíve ukázať, váš mandát? Čo sa tu deje na štátnom letisku. OK. Hej. Ja mám právo na informácie. Prišiel som a tá informácia sa dá podať rôznymi spôsobmi. A jeden z týchto spôsobov je ústny spôsob spísania do zapisnice, keď som prišiel, hociaký papier, keď som prišiel, chcem túto informáciu, nadiktujem, podpíšem, ideme preč. Jaký je tu problém? Dobre, tak vás, nech sa páči, poďte do zasadačky. No, tak poďme do zasadačky, ja písať nebudem, ja idem diktovať ústne. Ja chcem ukázať, tak ja chodím na políciu, ja chodím na daňový úrad, ja chodím na akýkoľvek štátny úrad, k exekútorom, na štátne firmy, ktokoľvek môže podať ústne. Čiže ja som prišiel, nadiktujem. Príde tu nejaká invalidná babička na vozíku a bude chcieť niečo vedieť, vy budete nutiť písať, hej. Treba sa zvyknúť pracovať.